Dobrý deň. Dnes budeme nielen chodiť, ale aj lietať a na záver aj kráľovsky hodovať. Príjemné sledovanie. Na hrade Strečno sa nakrúcal aj slávny americký film Dračie srdce. Lietanie na ultraľahkých lietadlách priťahuje čoraz viac záujemcov. Obec Kráľová dbá na tradície a kráľovsky hoduje. Hrad Strečno na vyše 100 metrov vysokom brale priťahuje pozornosť po celý rok. A tak, keď na jar otvorí svoje brány, hneď je plný návštevníkov. S Milanom Matušinským sa pozrieme, ako to tam vyzerá počas turistickej sezóny. Priaznivci filmu Dračie srdce určite spoznajú hradné exteriéry. V nich sa totiž tento slávny americký film nakrúcal. Hrad Strečno vznikol na prelome 13. a 14. storočia v tzv. Slovanskom hradisku. Od začiatku svojej existencie slúžil ako ochranca mýtnej stanice, ktorá sa nachádzala pri brode Váhu. Strečniansky hrad bude aj v tomto roku vyhľadávaným miestom remeselníkov a sokoliarov. Sokoliarstvo vlastne má už veľmi starú históriu a samozrejme chceme to pokračovať ďalej tejto histórii a venujeme sa sokoliarstvu ja osobne od 10 rokov, čiže už je to nejaký ten čas. No a hlavne kvôli tomu, že tie dravce máme k ním blízko, vieme ich spoznávať. Je to určitá symbióza medzi dravcom a vlastne tým sokoliarom, medzi dravcom a človekom. Pracovať s pernatými dravcami má veľký význam, hlavne aj smerom ku mladým ľuďom, smerom k deťom. Na základnej škole v Šťanických Baniach vyučujeme predmet sokoliarstvo, čo sme vlastne jedinou základnou školou na svete. A tieto deti majú obrovský priestor a zručnosti, ktoré získajú na tejto škole, majú v budúcnosti možnosť a pomocou tejto zručnosti sa zamestnať aj alebo uplatniť na trhu práce. Hrad Strečno poskytoval v 17. storočí ochranu Tekeliho povstalcom. Preto cisárske vojská za Leopolda I. opevnenia zbúrali a poškodili aj vonkajšie budovy. Najobľúbenejšou postavou v jeho dejinách je šľachtičná Žofia Bosniaková, ktorá bola manželkou palatína Františka Vešelényiho. Okrem sokoliarov hrad radi navštevujú aj historickí delostrelci. Odmer, námer, pôvodný! Hal! Stojíme pri replike kanóna z konca 17. storočia, ľahkého poľného kanóna z konca 17. storočia, ktoré je plne funkčné. No a robíme s ním ukážky slepým strelivom, aby ľudia mali zhruba predstavu, čo takáto delostrelecká práca ako elity armády obnášala. Začínalo to zhruba tým 15. storočím, 16. storočím, že sa to postupne rozvíjalo a zdokonaľovalo. Návštevníci budú môcť navštíviť konzervátorskú dielňu v Podhradí. Okrem toho pripravujeme na Deň detí rôzny bohatý program s možnosťou šermiárov. Budú si môcť zasúťažiť starší aj mladší. Okrem týchto podujatí máme pripravené ešte nočné prehliadky, na ktoré sa návštevníci veľmi tešia. A každý rok sa vlastne snažíme prinášať niečo nové, niečo interaktívne, niečo, čo by mohlo živiť aj starších návštevníkov. V interiéri hradu Strečno si návštevníci môžu pozrieť niekoľko pozoruhodných stálych expozícií. Sú medzi nimi archeologické nálezy, hradná kaplnka či rôzne predmety dokumentujúce históriu hradu. Pripomeňme, že v areáli tejto národnej kultúrnej pamiatky sa nakrúcala časť amerického filmu Dračie srdce. V našom seriáli Po stopách Cyrila a Metoda vás dnes zavedieme na ďalšie hradisko. Ducové Kostolec je známe od roku 1964. Vtedy tam objavili veľký poklad bronzových predmetov. Počas ďalších rokov objavy pod vedením historika Alexandra Rudkaja pribúdali. Pán Rudkaj nám o tomto významnom a unikátnom hradisku porozpráva ďalšie zaujímavosti. Pri pohľade na toto miesto, na skalnú vyvýšeninu vyčnievajúcu na brehu Váhu, sa neobránime priam romantickým predstavám. V prípade hradiska Ducové Kostolec sú ale na mieste. Ide o veľkomoravské opevnenie, kde žilo 60 až 70 ľudí, ktorí patrili k veľmožovi a zabezpečovali jeho ochranu.
Mužské postavy sa tu výrazne odlišujú, najmä výškou a celkovej mohutnosťou stôp po svaloch a tak ďalej, ktoré tu antropológovia zistili. Tu bola koncentrácia istých chlapov, jak sa hovorí, vyberaní. Boli na tie pomere vysokí, tu mali nad 176, 180. Odzrkadľuje sa tu spoločenský vývoj vo vrcholných štádiách Veľkej Moravy, keď okrem panovníka k elite patrila aj vrstva veľmožov, ktorá dostávala už aj léna, majetky. Čo tu tá družina robila? No mala na starosti hlavne kontrolu cestného prechodu cez Vážský Borod a potom cez horské priesmyky Považského Inovca na Ponitrie. O vyčlenení vládcov svedčí významná pamiatka, v tých dobách nezvyčajne veľká rotunda, dlhá vyše 12 a široká takmer 9 metrov. Na stavbu tejto rotundy bolo potrebné okolo 180 až 200 kubických metrov kameňa. Z rotundy sa zachovali základy a pôvodné murivo. Okolo nej bol cintorín. Archeológovia tu preskúmali 1900 hrobov, čo by pokojne mohol byť slovenský rekord. Tradícia starobilého kostola tu potom viedla aj v celom stredoveku od konca 10. až do 15. storočia, aby tu ľudia nosili svojich mŕtvych. Ducové patrí medzi minimum hradísk na Slovensku, kde aspoň čiastočne rekonštruovali pôvodné palisádové opevnenie. Stoja na takom mieste, ktoré bolo s výnimkou jednej strany, severnej strany, ťažko prístupné. No a z vonkajšej strany, zrejme palisády, poznáme to z niektorých franských písomných prameňov, bola zosilnená palisáda, alebo sťažený prístup cez ňu práve cez taký široký, živý, pichlavý plot. Len pri vybudovaní tohto palisádového opevnenia bolo treba zoťať okolo 1700 mohutných dubových kmeňov, osadiť ich do hĺbky 1,20 m. Vnútri hradiska stála aj väža a obytné stavby. Tu išlo maximálne o obydlia alebo pobyt pre 12 až 15 ľudí, z ktorých 3 až 4 mohli byť ženy, zo 3 deti a prevažovali mužské populácie. No a v jednom rohu bola znova pec, ktorá tiež zahrievala ten interiér. Lokalita ťažko odolávala, no a napokon aj skutočne skončila svoju existenciu nie v roku 906 alebo 907, ale medzi rokmi 940 až 970. To znamená, že aj zánik Veľkej Moravy nebol taký jednorázový a na všetkých oblastiach rovnaký. Tento postup bol len pomalý. Najväčší význam teda toho hradiska Ducové, v čom spočíva? Čo vlastne ono odhalilo? Odhalilo celkom nové prvky v spoločenskom zriadení Veľkej Moravy, predovšetkým pomerne široko založenú a dobre organizovanú spoločenskú elitu. Ten exteriér, ktorý sa tu zistil vo vzájomných priestorových súvislostiach, to je ojedinelé na teraz. Veľký význam spočíva v tom, že hovorí o rozšírení kresťanstva nielen v Nitre, nielen v Mikulčiciach, ale aj na iných miestach západného Slovenska. Od prvých motorových lietadiel až po plány na medziplanetárne lety. To všetko stihlo ľudstvo za uplynulých 100 rokov. Lietanie dnes bežný spôsob dopravy aj atraktívnym koníčkom. Na Slovensku sa dnes lieta na paraglajdoch, rogalách, vetroňoch či malých lietadlách. S ultralightistom si zalietala Monika Manová. Úplne iný a nový pohľad na svet sa vám naskytne vo výške desiatok, možno pár stoviek metrov nad zemou. Lesy, lúky, dedinky a mestá, takto vidia milovníci lietania. Začínal som vlastne na vetroni a
ale odtiaľ som veľmi rýchlo prestúpil na motorové lietania. To je moja záľuba od mladosti. Najprv som bol modelár, potom som bol rogalista, potom motorový rogalista a teraz som ultralightista. Začal som asi pred 20 rokmi ešte v starom aeroklube Bratislava vo Vajnoroch. Odvtedy uplynulo už vyše 10 rokov. Z pristávacích dráh sa stali stavebné pozemky a piloti z okolia Bratislavy si našli iné domovské letiská. Pri Bolerázi, pri Nitre, vo vzduchu však vzdialenosti nehrajú až takú veľkú rolu. Hore po Nitrim sa dá dobre lietať, Partizánske, Prievidza, Martin, Ružomberok, Žilina, Považín dolu. A teraz som bol len tak, akože v Šuranoch a Mijava. A teraz som sa tu zastavil na chvíľku, občerstvím sa a idem do Sladkovičova. Letisko, vlastne rovná a pokosená lúka za Modrou pri Dubovej, je pre pilotov malých lietadiel obľúbeným miestom medzi pristátia. Väčšinou, keď je voľno, tak si človek zoberie lietadlo a ide niekam na túlačku a dneska sme boli pozrieť Bratislavu a cestou späť sme videli, že je tu nejaké iné lietadlo, tak sme sa zastavili na skok. Ako má podľa vás úroveň to amatérske letectvo na Slovensku? No, už celkom dobrú. Pred 10 rokmi to bola bieda veľká, ale už sa to nejak schopilo. Menšie lietadlá a ich piloti sa hádam neurazia, keď ich pre tentokrát spojíme do jednej kategórie. Okrem hangáru, spoľahlivého stroja a letiska potrebuje mať pilot leteckú licenciu, znalosti a skúsenosti. V čase, keď ja som začínal, ultraletistické lietanie bolo len v plienkach, to je lietanie, myslím, že lietadlo aj s pilotom do 500 kg. Táto kategória vtedy nebola rozvinutá. Toto je pozostatok sväzarmovskej doby, ale vlastne sú to tie isté kategórie, ako lietávajú americkí podnikatelia, ako sú Cessny alebo Pipery. No a je to lietadlo, ktoré potrebujete klasický vodický preukaz. V letectve nič vám neodpustia, nie ani ľahší. Akurát na dopravných lietadlách už sú určité nadstavby, ktoré my nemusíme mať, takže sme niekde tak v strede tej leteckej hierarchii. Sme organizovaní v Slovenskej federácii ultraľahkého lietania. Ako koníček letectvo nepatrí medzi tie najlacnejšie. Čím ďalej klesá, nemôžem povedať, že technická zdatnosť tých lietadiel, lebo tá je stále dobrá a žiadne lietadlo nemôže lietať, keď je v zlom technickom stave, ale už sa nekupujú nové lietadla, opravujú sa staré, alebo ak sa kupujú nové, tak potom skôr v tej kategórii ultralightov. Je to proste drahý koníček. Napriek tomu amatérske letectvo priťahuje stále nových záujemcov. Bývali časy, keď to človek používal aj na cestovanie, niekam za svojimi známymi alebo za nejakou pracovnou cestou, ale viac menej v súčasnosti je to už len rekreačné lietanie pre radosť. Čo mi to dáva? Čo to je rozkoš z lietania, no. Čo musí byť splnené, aby to bolo bezpečné? No, zdravé sebavedomie neprehnané ovšem, lebo niektorí z nás, ktorí tu už nie sú, urobili väčšinou ľudskú chybu, málo kedy sa stroje pokazia. Lietanie ako také nie je o nič viac nebezpečné ako akákoľvek iná cesta autom. A ono hovorieva sa také pravidlo, že každý pilot, keď začne lietať, dostane 2 batohy. Jeden je plný a druhý je prázdny. Plný je ten batoh šťastia a prázdny je batoh skúseností. A úlohou každého pilota je naplniť batoh skúseností skôr ako minie batoh šťastia. A keď sa vám to podarí, tak sa snad dožijete aj dôchodku. Letci majú rovnakú krvnú skupinu, hoci sa navzájom delia podľa svojich strojov. Piloti lietadiel prezývajú rogalistov lešenármi a paraglidistov plachtármi. Letecká hantírka má v sebe spolupatričnosť aj humor. Nemajú ani kabínu, letia si len tak vzduchom, ale my tak hovoríme, že u týchto paraglidistov a rogalistov není otázka, že či spadnú, ale že kedy spadnú. No, snad sa na mňa nenahnevali za toto. Paraglidisti majú však iný názor. Nízke i vysoké prelety nad krajinou s nimi absolvujeme na budúce. Máj je mesiac, keď ožijeme nielen my, ale aj mestá a obce. Na rôznych slávnostiach a hodoch si pripomínajú tradície. Nezabúdajú na ne v obci Kráľová, ktorá je súčasťou Modry od roku 1677. A nebyť nej, Modra by sa nikdy kráľovským mestom nestala. A tak v Kráľovej majú kráľovské hodovanie. Bola na ňom aj Táňa Kmecová. A tak sme si aj povedali, ak hodovanie, tak kráľovské. So všetkými miestnymi špecialitami. Na hodoch na Kráľovej nesmie nikdy chýbať dobrá frkaculová polevečka. To je aká?
Je to slepačia polievka a vlastne frkacule to je závárka do polievky, ktorá sa robí, ktoré tu ženy robia už od dávna a je to cestovina, ktorá sa robí ručne. Vôňa sa šírila aj z týchto mrežovníkov v miestnom nárečí Špicpúdlov. Je to jeden z takých tradičných koláčov, ktorý sa v minulosti plnil najmä slivkovým lekvárom. Pri príležitosti dnešnej slávnosti ste vyhlásili aj súťaž v mrežovníkoch. Táto súťaž je druhým ročníkom. Tento rok je téma týchto mrežovníkov. Máme 5-člennú porotu, ktorá ohodnotí každý mrežovník určitým počtom bodov za chuť, za vôňu, za výzor. Stojíme práve pri tom víťaznom, to je tento, ktorý získal 60 bodov, takže získal aj prvé miesto. Má 2 druhy lekváru, a to čučoriedky a šípky. Pani, ktorá koláč piekla, sa mala stať novou kráľovskou lajdinantkou, čiže najlepšou pekárkou. Zo samej skromnosti sa nedostavila a tak na pobavenie divákov si cenu prišiel prevziať jej syn. No vidíte, ženy si to odpracujú a muži zlíznu smotanu. Návštevníkov hodou roztlieskali aj deti z folklórneho súboru Magdalénka v Modre, ktoré sa venujú aj hrnčiarskym a vinárskym tradíciám v tomto regióne. Tu sa napríklad tancuje soty, špolka, valčík, čerešničky. Máte aj nejaký tanec priamo odtiaľto z tejto obce? Máme. Jeden z nich bude... Dnes ho urobia malé deti, teda budú ho predávať tie najmenšie deti, volá sa rovno, že kráľované, dubované. Tu nás zostali zachované tradície a ten kolorit sa tu uchoval. V rámci toho modranského regiónu, alebo to ako by som to mohla nazvať, tak Kráľová je také špecifické malé vidiecké sídlo, alebo taká dedinka so svojimi tradíciami. A tradičné je aj miestne nárečie. Na Chomejte sa tu ľudový Štúr a tu sa poranil a nevedel nič inšie urobiť, len tu umrel a dnes si ho tu pochovali. Až čo my Modrané nevíme, že jak máme vyprávať. Či po modransky, tak je nám huba narostla, alebo teda z úcty k tému ľudovítovu Štúrovi, tak akože že po slovensky. Takže ja sa snažím teda hovoriť po modransky, aby tí naše decka nezabúdali, jak sa tu vyprávalo. Vyvrcholením zábavy bol sprievod v maskách uličkami tejto typickej vinárskej obce. Ten prúvod, to je také, to sme odkúkali od nás Modranu, my Modrané od Modranu sme to, jak cez Vinobrany sa robí taký alegorický prúvod a že si teda vieme robiť srandu aj z nejakých takých iných vecí a aby sme aj teraz názornili, že čemu všetkému sa venujeme. Za čo ste sa teda obliekli? Tak ja som sa obliekol za vinohradníka, ktorý teda špricuje a chráni vinohrad od tých chorôb. A vy ste kto, prosím vás? Ja som taká stará babka z Kráľovej, ktorá celý život robila po vinohradoch, sa zrobila. Takáto hrbatá chodím, no ale však mám radosť týchto ľudí mladších, že s nimi môžem takto si ísť, zabaviť sa. To ma baví. No. Janka, vy ste z Kráľovej? Z Kráľovej, áno. A čo sa vám tu páči najviac? Najviac asi ľudia. Sú to takí priateľskí. Týmto chceme tak vyjadriť, že teda ten náš život je pestrý, bohatý, aj tá kultúra je bohatá a že sme ráda na tento svet, že sa vieme veseliť, radovať a vieme si to užívať. Kráľovské hodovanie uzatvára našu dnešnú ponuku. Príjemnú nedeľu a teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia.